Takže čau ľudia, vítajte. Vítam vás u partu číslo 4. Nie, 5. A teraz si vás tam takto. Tu si ideme vybrať oblečenie. Takto vypadá moja skňa. Takže toto lejky si dám. OK, to bude dobré. Toto sú dobré. Takže to si dám takto sem. Ďalej. Dám toto podprsenku. Majtielko, ktoré teraz nechcem, lebo zavlečo. A dám si toto tričko. Takže možno sa to nepodarilo, tento kúsok. A takto vypadá môj fit. Toto je vlastne také tričko, ktoré môžete vlastne stylovať ako chcete. Takže vlastne môžete mať takto. Môžete mať vlastne takto. Alebo takto. Alebo takto na druhú stranu. Takto. Alebo proste takto. Z obidvoch pliec stiahnuté. Takto. Dobre svítá. No to je jedno. Takže to vyzerá môj fitček. Tak tu s takýmto náhrdelníkom, ktorý mám furt, lebo je tam taká slovička. A toto slovička prináša šťastie. Sice na to neverím, ale prečo nie? Takže dneska takto vypadám a ja sa vám za chvíľku ozvem.